Počuješ ma? Dokázali sme to. Andrej. Anna. Jožko. Jožko, kde som? Kde som? U mňa v nemocnici. Má to tak strašne bolieť. Andy. Dokázali sme to. Máš nové srdce. Vojenský špeciál. Let OSSR 325605. Z Bosny do kuchyne. Strata spojenia s vežou 632. Dano, čo sa deje? Ohlása. Som pri hlavných dverách a odisťujem. Viktor 1, rozumieme. Máme kontakt. Hej, pomaly, pomaly, pomaly. Zadržať. Prepustený, idú so mnou. Najskôr Lenu. Poď s nami. Je to evakuácia, nie? Kto tam strieľa? Ja neviem, možno Tango. Alfa 1, Alfa 7. Bravo, Charlie. To vnikol, nebola zelená. Chytej! Poď! Dano! Poď! Ne! Všetci von! Poďte! Poď! Rýchlo, pes! Poď, bežte! Bežte! Rýchlejš! Viktor 1, hláste sa! Čo sa tam deje?